Vysocká nočná stopa Memoriál Milana Dormana je podujatie, ktoré vzniklo pred 12 rokmi a pri svojom vzniku bolo koncipované predovšetkým pre nadšencov bežeckého lyžovania. V sobotu 24. februára sa konal v poradí už 11. ročník tohto obľúbeného nočného podujatia. Vzhľadom na aktuálny priebeh kysuckej zimy a neexistenciu snehovej pokrývky organizátori pripravili logicky iba trať pre peších turistov, ktorá bola tento rok mierne upravená a predĺžená, aby mohli účastníci navštíviť ďalšiu z nočných vysockých osád. Na štarte v hostinci u Cipára bolo zaregistrovaných 147 účastníkov rôznych vekových kategórií, ktorí prišli z rôznych kútov Kisúc i mimo nich. Nočná trasa viedla postupne osadami u Solíkov, u Šupíkov, Vrhrieka, Dučkov, Jedľovník, Predná Šatina a Škradné. V osade Vrhrieka a nad osadou Škradné boli pre všetkých účastníkov pripravené i 2 checkpointy, na ktorých zamestnanci obce servírovali prechádzajúcim teplý čaj a obe zastávky boli vítaným oddychom. Po absolvovaní trasy, dlhej približne 9,5 km, predsa len všetci dorazili do vytúženého cieľa, ktorým bolo pohostinstvo Milan Lajčák v miestnej časti Nižný Kelčov, kde bolo už pripravené zaslúžené občerstvenie. Poďakovanie za organizáciu podujatia a prípravu trate patrí bratom Mirovi a Milanovi Dormanovcom a ich rodine, obci Vysoká nad Kysucou, dobrovoľnému hasickému zboru Vysoká nad Kysucou, pánom Stanislavovi Arendášovi a Milanovi Lajčákovi za vynikajúce občerstvenie, Betke Varechovej za fantastický čaj v 2 verziách pre deti a pre dospelých, Rádiu Slovensko a Rádiu Regína za propagáciu podujatia a všetkým ochotným dobrovoľníkom, ktorých zásluhou možno 11. ročník Vysockej nočnej stopy Memoriál Milana Dormana vyhlásiť za vydarený.